Dobrý deň, volám sa Jan Gašpar, povolaním som právnik, kandidujem za mestskú časť Košice, sídlisko Ťahanovce, pracujem ako riaditeľ štátnej vedeckej knižnice v Košiciach. Ako mestský poslanec by som sa chcel zaslúžiť o prinavrátenie zlačnej slávy rekreačných stredísk okolia Košic, predovšetkým takého Bankova, dnešnej Alpinky. Bankov bolo kedysi krásne výletné miesto, kde boli pekné parkové chodníky, dnes je v schatralom a zuboženom stave, hoci tento pozemok patrí mestu. Ďalej je to lokalita zvaná Alpinka, táto chata, o ktorú som bojoval už v roku 1985, aby bola zapísaná do zoznamu kultúrnych pamiatok, nezaslúžene chátra, hoci jej historický význam je veľmi veľký. Zoberme konečne do vlastných oprát osud mesta, aby v meste nerozhodovali politické strany, ale osobnosti, ktoré pre to mesto už čosi aj vykonali. Myslím si, že je mnoho iných nezávislých kandidátov, ktorí kandidujú za platformu odvážne riešenia a majú mnoho smelých predsavzatí, ktoré nie sú neuskutočniteľné, aj za predpokladu, keby sa primátorom mesta stal Marek Kažimír, ktorý to myslí veľmi úprimne a vážne so svojou kandidatúrou a vôbec osudom Košic.